Poďme si spolu postaviť takýto medovníkový domček. V predošlej časti sme si ukázali, ako domček spojiť. Dnes si ukážeme, ako ho vyzdobiť. Ja používam zdobiace pero z Tescomy. No veľmi dobre poslúži aj igelitové vrecko. Začínam veľkými medzerami, ktoré vznikli pri spájaní domčeka. Použitím širšieho nadstavca sa dajú veľmi pekne zakryť všetky nedostatky. Lentilky a gumené cukríky nesmú na medovníkovom domčeku chýbať. Ako lepidlo nám poslúži poleva. Tá udrží aj ťažšie cukríky. Pri zdobení sa fantázii medze nekladú. Je len a len na vás, ako si domček vyzdobíte. Medovníky ako stromček či snehuliak poslúžia ako ozdoba. Stačí použiť špáradlo, ocifrovať ich a zapichnúť k domčeku. Na záver domček posypem práškovým cukrom. A je hotovo!